Wyjazd i Hondu CBR 600. Grupy Špokáva do Šuperka. Momentálne vicemajster Českej republiky, vicemajster Polska. Súčasne som majstrovstiev Európy. Tu na Čechách majstrovstiev Európy v Holandsku. Momentálne drží druhý najlepší čas na takzvanú figuru, takzvanú GP8. 27,22 sekundy. A jeho obľúbenou kratofilou je jazda bez rúk. Takže ako vidíte, tá motorka sa dávala úplne bez rúk. Ako hovorí Pepa Sršek. Krupy vžiazdy nejakých 7 rokov, 8. A jazdy v skupine A, to sú tí najlepší. Tohto roku bude znova reprezentovať na poľskom šampionáte. Jakub? Jakub! Ja sa predstaví Jakub, alias Hasan. Tuto predovku minulý rok nemal, tak dúfam, že tento rok ste dostane. Jakub pochádza z Valašského medzi Žiči. Prvé to do Slovenčinu, nikoho lepšieho nedonali na pivo a páro. Tak dúfam, že nebudete potrebovať titulky. Jakub jazdí 3 roky, takisto Honda CBR. Takisto jazdí v skupine A, zase najlepší. A ako vidíte, medzi jeho obľúbené aktivity patrí robenie iskier na betóne a na kockách. Občas aj padá. A ďalší sa nám ukážuje v opice. Ďalšie na trati je Vopice, pôvodom z Hradce Králové. Ja si motorky kam takisto 3 roky. Opäť raz Honda CBR, nie je to jediná motorka, na ktorej sa to dá jazdiť. Jazdí v skupine A. A toho roku ma celkom dobre našla poté na Beňu. A medzi jeho obľúbené kratofile patrí brúsenie slajdov, ako môžete vidieť, má úplne krásne nové biele. A teraz úplne, fakt sa nerobím srandu, za druhý deň, čo sme tu, brúsil dve sady. Je to lagor. A práve to položil, zatleskáme Opicovi. Posledný jazdík, ktorý sa nám dneska predstaví, je Maspe. Máme ako jediný jazdy na Suzuki, čo je možno dôvod, prečo to v kuse opravuje. Máme pochádzať priamo z Prahe. A jeho bývalá predivka bola, Máme to zase položil. Takže verím tomu, že tento predivka určite dneska dostojí. Ale je dosť možné, že Krupič a Vopice mu to zase ukradnú. Maspe, ja si nejaký ostrokov, no je tam, je tam. On veľmi má na ten betón, je mu príliš horúco, sa potrebuje ochladiť ako pes. Maspe začína na Jave 350. Postupne prešlo cez Pixelu, Svičko, až skončil na priačom stroji. Takže teraz vám chalani ukážu tzv. Freestyle. Počas neho si povieme niečo o motokýpkaní a o jejich pravidlách. Ako som už hovoril, základným cieľom motokýpkaní je prejsť vytýčenú trať čo najrýchlejšom čase. Čo je hlavný rozdiel oproti stuntu alebo oproti driftom, že nejde o to, ako pri tom človek vyzerá, ale ako má rýchlosť. Čo je veľký dôraz na nej na grip, prácu s prvkami, prácu s balancom, prácu s plynom. To, čo momentálne chalani predozujú tzv. Vláči, to znamená, že prvý jazdec udáva tempo a trať, vôbec neriešia, ktorý kúšol, čo znamená. A ďalší jazdci ho nasledujú. Na to týmto je veľmi často používaná v prejízdoch. A z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že je veľmi dôležité nepozerať sa na koleso po vysvoľkých prvami. Vlastne, ktorý život takhle pokiaľ pojem.
týka vytýčenie hrade, na to sa používajú väčšinou farebné kúpely, ktoré pohľadne nám do školy. Hoci tieto veci vám do školy asi už ešte neučia. Modrý kúžel znamená, že ho treba obísť zdať zprava, červený kúžel treba obísť zdáva, ak má kúžel žltú čiapočku, tak treba spraviť 360 stupňovú rotáciu a žlté kúžele sú používané na vytýčenie špecifických časti, akože štartovacie a vytýčovacie funkcie, rôzne špeciálne figury, zrkadlo a podobne. Uvidíme ďalšie pokusy, pár pohádzali už pár kúželek na zem. To je počas závodov brané ako penalizácia. Ak sa jazdec dotknul zeme, to opäť je tak sekunda. Ak sa netrafí do toho koncového boxu, tak to do 3 sekundy. Čiže to sú také v podstate základné pravidlá. A teraz otázka na vás. Chceli by ste vidieť, ako si to rozdajú proti sebe? Nepočujem vás! Kamani, dáte si betu? Jednoduché pravidlá. Dvaja jazdci sme úplne rovnaké trate, sú len zrkadlovo otočené. Znamená, vydávané podmienky štartujú, spoločne končia, kto prvý ten vydal. Takže kľudne si môžete staviť, stavky príjmame tu na danom stane. Ste pripravení? Prvý offset. Zadu figura zvaná rotácia. Obaja si veľmi vyrovnaní. Ale kľúč vyšiel prvý, vyzerá to, že to vyhrá. A je to veľmi tesné. Chalani, vidíte, že treba odbeku. Jakub opravdu kúžel na štarte. Tak čo myslíte, že môže to vrátiť ako Stupičovi? 3, 2, 1, start! Prvotný obsah úplne kolesným kolesom. Zadná rotácia, zase úplne za rovno. Je to veľmi vyrovnaný súboj. Čo myslíte, kto to skočí prvý? A vyhráva to Krupič! Ako prepáč, ja tak chcel ju kúžiť o obrav. Na scénu nám ide Maskweber zo Zvonkice. Obyvaj majú veľmi radý betón. Tak uvidíme, kto tým prvý to položí. Ale nemusíte sa báť, motorky sú na to stávané. Vyzerá to, že v opice to má v salóne.